Náš útulok je dobrovoľná organizácia, ktorá poskytuje pomoc zvieratám v núdzi. Aktuálne sa v útulku nachádza okolo 40 psov, čo je v podstate stály stav. Každé jedno zviera je veterinárne ošetrené a je o ňo po všetkých stránkach postarané. Zvieratá krmíme iba z vecí, ktoré nám ľudia prinesú. Sme na daroch úplne závislí. Pomôcť sa nám dá buď materiálovo alebo finančne. Materiálovo napríklad granulami, konzervami, rôznymi pamoskami, piškotami, obojkami, vodítkami, ale oceníme aj staré prikryvky, staré oblečenie, ktoré nám poslúžia napríklad v zime. Finančné dary sú využívané napríklad na uhradenie faktúr veterinára, za rôzne očkovania, za kastrácie a taktiež si kupujeme aj granule, keďže dary nie vždy stačia. Psi u nás sú poväčšinou opustené zvieratá, ktoré boli týrané, ktoré sa niekde tulali a podobne. Každému psíkovi sa pokúšame nájsť domov a myslím, že sa nám to aj pomerne dobre darí. Psi u nás nie sú, a myslím, že ani v žiadnom inom útulku, nie sú ani agresívne, ani nie sú voči deťom zlé, ako si to väčšina ľudí bohužiaľ myslí. Je to utkvelá predstava, ktorá nie je pravdivá. Psi sú prítulné, sú hravé, túžia po pohľadkaní a nie je pravda, že by boli útočné. Pomôcť sa dá však aj osobne, napríklad tým, že prídete do útulku, pohráte sa so psami, vezmete si ich na prechádzku, alebo aj pomôžete priamo pri čistení kotiercov. Hoci sa snažíme psom všetko zabezpečiť, predsa len sa nedá zabezpečiť starostlivosť, hladkanie a venčenie v dostatočnej miere každému jednému. Každý pes by potreboval prechádzky, ale nedokážeme to zabezpečiť, keďže sa chodíme vo voľnom čase a sme radi, že tu porobíme prácu, psi si trochu pobehajú a zase ich zavrieme. Pred každou návštevou je však potrebné sa dohodnúť priamo telefonicky, pretože nie vždy nám vyjde prísť sem na presne stanovený čas. V prípade, že nám niečo prinesiete a v útulku práve v tej chvíli nikto nebude, môžete nám to nechať pred útulkom, my si to určite nájdeme a využijeme. Budeme radi, ak sem osobne prídete a presvedčíte sa, že naše psy sú milé a hravé. Ďakujeme.